Tieto sú tým, že sú systémové, čiže pôsobia dlhodobo počas celého rastu rastliny, nám sú problémom pre včely už z hľadiska od osebu moreného osiva až po teda tým, že sú vodorozpustné, tak v podstate veľmi ľahko prenikajú v rastlinných pletivách a tým pádom sa z toho moridla stáva potom dlhotrvajúci permanentný insekticíd až do teda ukončenia tej rastliny. Aby mohol teda dlhodobo pôsobiť, tak do toho moridla samozrejme sa dáva vysoká koncentrácia. A toto je veľký problém, ktorý je a ktorý trápi v podstate najviac niektoré krajiny, pretože morené osivo je vlastne ten základ, ktorý spôsobil veľké úhyny včiel vo Francúzsku, Slovensku, v Nemecku, ale zasa nie preto, že by teda už pôsobil ako účinok na včely už pri tom raste, ale toto morené osivo bolo zle technicky namorené. To znamená, že bola zlá technológia morenia a pri manipulácii s moreným osivom došlo k úletu tohto moridla na vedľajší necieľový porast a pretože to bola vysoká koncentrácia, tak včely uhynuli. Ale to boli masívne úhyny včiel, to nie ako u nás. Len tak pre zaujímavosť poviem, že v hľadiska mali evidovaných 10 prípadov, 10 intoxikácií včiel, ktoré neboli síce vždycky ako len spôsobené len pesticídmi, ale považujeme, že teda boli to intoxikácie pesticídmi. Tam boli skutočne masové úhyny a preto sa začalo hovoriť o týchto neonikotinoidoch, pretože v tých moridlách je skutočne vysoká koncentrácia týchto účinných látok. U nás na Slovensku a nie v Českej republike tie najproblémovejšie látky z tohto typu insekticídov, ako je imidacloprid a thiamethoxam, nie sú povolené pre foliárnu aplikáciu, čiže postrekovú. Sú povolené len na určité moridlá a je to oveľa vyššej koncentrácie, ako by boli ako v tých západných krajinách. Takže našťastie v obidvoch týchto našich krajinách nemáme my takéto skúsenosti a dúfam, že ani nebudeme mať s masívnymi úhynmi včelstiev, ktoré by boli spôsobené týmto typom prípravkov. Čo je veľmi dôležité je, a to sme zistili aj u nás, že je vlastne ten negatívny dopad na včely oneskorený až prostredníctvom následnej generácie včiel, ktoré sú vyživované perom s obsahom reziduí týchto prípravkov. Takže toto je tá problematika, ktorá v súčasnosti sa aj legislatívne chystá zmeniť a preto vlastne sa začali všetky tie kroky robiť, aby sme my tu mali legislatívne ošetrené, lebo teraz maripáky proti tým veľkým